Nawem. Kieca finie, to jedno, to jest to osy, no to jako kieca każdy finie, hej, tu wiesz jak. Sam patrz, jaki nowy teraz patch dawał, chcę ci to. Hej, dobre, do uliczka dają proste aj te balance zmeny fajnowe, całkom. Aj do uliczka dają proste te takie featureki fajnowe, że lepsze będzie ukazywać damage. A... No to już koniecznie by mogło być. Hej. A myślę, że jeszcze... Mam wideo, co kukał. Jeszcze jsem nečítal, jaké zmeny, mam wideo, co widział. Ako patch notes nie sú ešte, lebo to ešte nebol aplikovaný, ale ten preview, čo sa tam akože snažia dať, dali dať, čože akože čo asi bude. Vyzerá to fajne. Tak ako, ja už na toto, jak som kúkal, vieš, že už to bude konečne viac balanced. Že keď bude takto level 15 a proti nemu ho rozbije level 3, tak tá 3 sa vyšvihne 5 levelov asi len tak. Ale také to bude konečne, vieš, proste, bude to trošku viac balance, reálne. Lebo takto sa takto mohol fitnúť na debilovi a tým pádom celý tým trpí. A keď ho zabiješ, tak získaš XP, aspoň fajne, keď nie ide. Inak taká zaujímavá vec, čo som si všimol. Neoplatí sa používať Ghosta. Hmm. Tom, tá, už som ho použil. Ale vážne. Ale nie, tak to budeš vedieť do budúcna. Aspoň mi sa zdá, že je oveľa lepšie nepoužiť ho. Lebo ho použiješ, vieš, keď ťa zabijú a sa vraciaš naspäť. Vtedy ho lepšie využiješ. Väčšinou to je tak, že ti hore zostal jeden, dvaja, možno niekto, hej, ale proste treba sa rýchlo vrátiť. O bože, to je rezačka tam hore. Boha, toto neprežijeme. Ono sa sťahujte. Ty sa sťahujte, si už dead. O, dal mi fear, hej. Škoda. Že teraz je ti ten ghost dosť brutálny. Hej, ale... Vyhneš hore za chvíľočku. Hej. To Olaf... Máš nekopé, ne? Hej, to Olaf capturoval ten prvý oni point. Neviem, bodajak sme nemali. Ja som capturoval. Hej, sme nemali ten presence. Nejak proste, vieš, nebol. To je také, že radšej budem capturovať, než nechať na debilov, lebo nikto kedy si proste vôbec nepovedal. Hej, to viem, ale... Ideš, ty chodíš k syna na attack speed? No tak attack speed treba ti, vieš, ako... Nie je nejako také, že idem na to nehorazne, ale treba to. OMG, to čo za... To čo za expertov, fakt akože, hej, kľudne, do piatich choď, lol, to sú fakt akože, what the fuck? Ale dalej sme jedného, vieš. Hej, jedného, aspoň tak, chápu. Ale tá, no, proste nevýhoda. A ne, vieš, no. Tu treba zabiť ich, asi neviem čo, no, asi idem dole. No tak toto je v prdeli. Ako... Ja som sa portol a Shen akurát vtedy ten taunt a to konec. To som bol v riti proste. Hneď ma tauntol. OK. No nič, no proste. Nejde to až tak dobre, ale však vodeva. Však vystranda musí byť. Fú, ako ten Shen šťastie a ten Fiddle, tak to je kruté. On má asi plnú AP per level stránku, asi. Mám pocit. Čo je inak dosť brutal. Nič. Brutal je, že je hlúpa Ahri, to nie je dobré. Inak to je taký brutal item. Rozmýšľam, že či je v normálnom tom. Ale taký, že ti dosť brutálne vyzredukovať magic damage na teba príde.
Hej. Čo sa to tam deje dole? Dačo čo nechceme. Ale je to tu riňu riňavu. Áno, Harry, kúkaj na neho, kúkaj na neho. Cool. Be cool. Akože tam Morgana je brutál. Dobrá je. No, tak. Ó, ty kokso, Fiddle, ne! Ale... Mali to dobre pripravené. Hlavne v tom, že tam... Kto tam bol hore? Ten Olaf? Asi nevšimol Fiddla, lol. WTF? A nič, no. Nevadí. A dal som ju. Dobre. Čo to tamto, ten Shen porába? O nič, no. Škoda. No, ale aj je slabo. To už proste. To nemal prestať byť. Cool. Here. Dobre zvuky má to ten Fiddle. Idem hore. Dáme väžu. Vídeš hlavne. Ako ten Fiddle, to je mega dačo. On to strašne dáva, čuj. Nastukatuje celkom. Nedá sa tak spiť, keď budem náhodou pri ňom. Aha, ešte jasno. A chlapec pôjde do videnia. Hovorím, toto Ahri je slabo úplne. Morgana si udáva aj malá decko, choď pre život. To je škoda práve, lebo Ahri ešte proti Morgane má celkom šancu. Vieš, daktorí nemajú, ale Ahri by mala mať. Však Ahri má taunt, vieš. Má ten buff, neplatí sa. Ten taunt nikdy netrafila. Tak to je problém trochu v tom práve. Toto musíš ty na diálku asi, ale ten buff proste, to... Bože, nedobre, ide ešte to bežené. Dole proste sama Morgana si to dáva. Dobre, ten padol teraz tú riňu. Dobre, vežu. Jojo. Bye. Ej, pozor, Fiddle, ulti! To sú zvuky, rozumieš? Ty to ako nehraje, ty to také sexy zvuky. Ale dobre, toto nám vyšlo a Lulu vie. Lulu to dáva. Ale Lulu musia nerfnúť, lebo toto proste ona je nehrázna. Ako toto je ulti... Toto je ulti, to sa nedá proste. To je príliš silné, podľa mňa. Ty kúkaj na Morgánu. Prečo nešiel po nej rovno? No. Kokos, videl si to? To sa nedalo. Lo. Ja skúsim ti ten nožik taký mocný, čo vyčarujem na filmu. Na gulty si šetri na to, keď treba im zrušiť, vieš, aby nám nekapčerli. Napríklad ako teraz? A teraz ani nie. Tak, ale v podstate. Ale bude treba tam, lebo sa zberajú veľmi. Oh bože, Ahri, nie. Ahri, nie! Don't do this to me! To osadí, pomaly.
no chance. Dziwnie, jak to można? Wow, w pohodě, Volibear. Too strong. Mám nožík. Anča, já mám nožík. Je ten proti, já jim Magic Bass. Ale to, že si bude. No. Ale mě brutal, ty kokos. Joj, more. Lebo úplně si nemám toto popy, vieš čo bola. To sa mi tak na ňu zišlo, lebo on proste popy mi zrobila 1600 len tak jedným hitom. A toto ti, no presne, ten burst ti odstráni. Kačujte, vieš, takto? No, sice, takto to asi mám ty. Hej, more, tak sme tu 4 a tam možno takto aj, hej. Tam, no on vie, ako to je. To, hej. Oni radši si tak kedy pozerajú. Dobre, no ho môžeme zbúžiť. Boha, len s tými témom možno 175 damage. No, hej. Go, go, go! Ó, sme to otočili, neverím. No hej, ale ide, ide. Je skore. Ty kokos, vidíš toho Shena? Však on je jak turbo. Úplne. Oh shit, oh shit, oh shit, oh snap! Zora, zora, lukum. Dal som ešte úplne. To sa nedá toto. Ty kokos, vidíš toho Shena? Však on je jak turbo. No! A on má 380, máš 375 speed. Rofu. Idem dole. Ale ako... Ja neviem. A je dead. Nedáme. Á, prežil som. Good. Ale to prehráme. Škaredo, to prehráme. To si píš. Ale, ale halus to je aj tak dosť dobrá. To ten Shen si to dáva inak. Myslíš? To však... Celkom, hej. To čo bolo, hej? Zajímavé, že ho zabila ona, akože keďže nič nezabila. Čo sa tam... Bolo nehorázne zemič. Podľa mňa žinko, vidíš? Ku mne, keď sa dá. Idem ku Ari, možno. Máš... tak ona má v medzi života pomalo než ty, takže... Neviem, čo chcete dokázať. Aaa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 a
Fú, brutál. Bratu, jeden na jedné. Hej, hej, good. A potom ma dvaja rozbrdali. Nepríjemné, nepríjemné. He is dead. No, Morgana si to hraje celkom, jak tak kúkam. Morgana mi hrazne brutálne baví. Mhm, dáva si to. Debil, kde ide? Teraz pýtal, že proste, že čo ja nesom v tých. Ideme na toto ten bod a on ide head. Akože ja nikdy nemôžem proste byť tak, že normálne jeden na jedného, že vždycky musia byť dva, ktorá čo zbojím. Čistý nonsense.
ale keď nie žiadne, aspoň sa snaží počúvať. Dáš im dole? Nie, bo... Neviem prečo, ale... Šikovne ma dala. Celkom jej to ide, no. Tak, nechce dať. Akože musím uznať, že fakt ide, ide. No, už prehráme o chvíľu. No, síce, krátke trapenie. Lo. Jo! To bolo Tako, super! Vy, zase dvaja musia byť, zase dvaja. Ja som dead, akože. Idem head. To sa nevyplatí. Ale videl si to proste, to není možné, že by teda tam máme bolo. Vždycky musí dať ďalšie 2, 3, 4, 5. Low, low. Good, GG. Neoplatí sa brať, treba brať o takých mocných stiaľ. Wukong proste, čo má veľa života. Mm. A čo vie, kľúci do situácie, bo inak.